Dobrý deň, mám pre vás ponuku trojizbového nadštandardného bytu v obľúbenej lokalite Vinohrady. Poďte sa so mnou pozrieť dnu. Samotný byt sa nachádza v uzavretom komplexe s menšími bytovými domami, do ktorého sa dostanete cez elektrickú bránu s diaľkovým ovládačom. V bytovom dome sa nachádzajú iba 4 byty, vaše parkovacie miesta sa nachádzajú hneď pred domom. Samotný byt bol navrhnutý dizajnérom a boli použité kvalitné materiály ako bezfalcové dvere, stavaný nábytok na mieru, dizajnové svetlá a dizajnové zásteny. V horúcich letných dňoch si môžete posadiť na veľkom balkóne, no zároveň o príjemný komfort v byte sa postará klimatizácia, ktorá je umiestnená v každej izbe a taktiež elektrické žalúzie. Váš pitný režim zabezpečí kvalitná filtrovaná pitná voda. Moje meno je Zuzana Kobzová, som z New House. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať.